Team Ben. Skúste mi pripomenúť, že mám dole music a že si mám prestať mutovať mikrofón, ty vole, keď nechcem. Ešte raz vás tu vítam. Druhá hra teda nás čaká, Iho momentálne vyhrávajú v tomto grand finále 1-0, je to BO5, takže ešte kľudne môžeme vidieť ďalšie 4 doty. Takže myslím, že v pohodičke. Arenku tam s vami samozrejme, teda bossa tam samozrejme dáme za tých 5 minút, čo bude cooldown, nebojte sa nič. AMB858, ďakujem za follow, vítaj. Vítam ťa tu medzi nami, dúfam, že sa ti tu bude páčiť. No a máme tam teda prvé bany, je tam nakoniec Tuskar zabanovaný od Gambit, takže si ho zabanovali sami, minulú hru ho hrali, ale úplne nefungoval, takže nechcú ani, aby ho mali E-Home. A E-Home pokračujú s tými banmi, ktoré sú také signature proti týmu Gambit. Ide vám tam zapnú ešte bety, my bad, boys. My bad. Tak, máte to tam? 0 sú E-Home, 1 sú Gambit, nezabudnite. Ľudia si počkajte na ten pick, pretože tie picky podľa mňa úplne huge. E-Home zase 3 bany, takisto ako minulé Earth Spirit, Visage, Medusa, 3 najviac signature picky pre tým Gambit, takže to mi zabránili. Ale zároveň Gambit zabanovali Huskara, pretože si myslím, že to je možno ten najväčší problém, čo tam ten minulý draft mal. Čo tam minulý draft bol, ale actually si myslím, že to bol práve ten Kunkka, ktorý im tam robil ten najväčší problém. No a konec to bude Elder Titan ako posledný ban teda od Gambit. No a E-Home teda budú mať first pick. Je tam open Vyspa, keby chceli hrať Vyspu, tak tam kľudne ju môžu dať. Tam takisto open nejaká PA-ka povedzme, vždycky nejaký ten Magnus. Ale sú tam možno Kotl, bude podľa mňa ten pick, ktoré by teoreticky E-Home mohli upredosťovať, pretože to im podľa mňa získalo strašne moc. Minule mali ešte toho Svena, nakoniec je to ten Kotl na first pick, takže je to tak. Robili strašne moc priestoru minulú hru, a tie ultimátky boli on point skoro vždycky. Mali proste veľký impact. Poďme v pohode. Netuším Blizzy Raptor, neviem. Actually, neviem, ale... A musím to zistiť, keď tak. Čiže takisto, ľudia, vám musím ešte pripomenúť jednu vec, ktorá, kým sa nám ten pick ešte poriadne rozbehne, akým tam uvidíte tie prvé picky od Gambit, tak ja vám tu niečo ešte postnem do chatu. Musíte dať malinký moment. It's coming. Tak, actually to máme tu. Tak. Kto by náhodou chcel používať Discord, ja sa snažím vo veľkom rozbehnúť ešte Discord. Mám ho tak nejak akoby základne nastavený podľa mňa. Takže kto náhodou chce joinúť Discord, tak sem to okamžite šupnite. Musíme tam rozvinúť ešte nejakú tú debatu vždycky a pomaličky, ale isto ten Discord rozbehnúť. Nech je poriadne aktívny, takže kto náhodou používa Discord, tak sa joinite do channelu určite. Ale dole ale Gambit začínajú zaujímavú. Nature's Propetiny, takže chcú... A ten early aggression ešte trošku potvrdí tým Nature's Propetom, ktorý bude môcť joinovať tie fighty ešte skoro, tým pádom to je ďalší ešte tower push k ním. A Tiny samotný je veľmi akčný hrdina na druhej strane od E-Home. Od E-Home úplne klasika, čo mali minulú hru. Je tam k tomu Sven. On bude plniť pravdepodobne úlohu zase toho druhého supporta a to proste reliable stun, ktorý s pomocou toho kotla, s pomocou tej čakry má tie stuny hrozne často, ten Warcry samotný proste dáva tomu týmu veľký teamfight potenciál plus ten Godball ultimátka, už sme ho nespomínali veľakrát, že je actually huge. My pozabanovaný od E-Home, nechcú dostať nejaký sneaky cheesy pick od Gambit, takto v grand finále. Ale ten Nature's Propet je celku zaujímavá zmena, pretože v posledných hrách som vôbec toho Nature's Propeta a väčšinou sme ho nevideli. Vedeli, ako ho využijú Gambity a na akú position ho budú hlavne hrať, ako väčšinou sa hráva na tú offlane, na tú tretiu pozíciu.
petisy úplně takisto, jako byly prvou hru, actually. Si to mýlíte s tým, že prostě Gambit byly naopak v tom loser bracketě, že jo. Prostě čítať, na koho stavit, jo. To prostě to je hra pozornosti. Kunka zabanovaná od Gambit, to je podle mě velmi dobrý choice, že ten by to tam zase zničil, zase by tam byl tanky as hell, a pro toho Kunku tam není úplně ani nějaký zlý mid matchup, že by to tam úplně vadilo. Takže si myslím, že to určitě vyhovuje. SF-ko takisto zabanované, jo, tak jsou zabanované Afoninjové SF-ko, které on většinou chodí by the way na Gravesky normálně a na Mekáč se chodilo jistou dobu. Ty ale bosíka pojďte poriadného, ty vole, dáme tam poriadného bossa. Všetci, čo máte aspoň 500 pointov, šup, join boss, abyste mali poriadné pointy pred tým, ako můžete stavit. Let's fucking do it. A já idem ještě rychlo. Nastavit komand na Discord, jakoby. Ještě raz moc děkujem, pridal si toho 52. saba k nám se do našej cirkusovej rodiny, povedzme. No a na vrchu se nám objavila vyspa, ladies and gentlemen, suddenly, second phase, zostala tam vyspa, no a na druhé straně máme Licha Antimage, který byl minule zabanovaný. Takže tam uvidíme zase Daxakovho Antimage, PL-ko mu úplně nevyšlo, teda ne, že by mu nevyšlo, ale prostě jeho to zahrali lepšie. No a jsem zvedavý, Gambit vyzerá, že budu chcet prostě fakt split pushovat heavy. Budu tam mít Tinnyho, který bude early agresivně jak svině, spolu s tím Lichom a s tím Frost Armorem a takisto Nature's Prophet, který bude moct s těmi trientami pushovat early veže a takisto portit na ty gengy, tak budu mít obrovský potenciál Gambit, aby tam mohli získat nějaké early killy a Antimage tím pánem bude chcet prostě farmit, joinu ten fight ideálně prostě až po nějaké 25. minutě nebo tak, kdyby mal ten svůj základ. No ale na druhé straně prostě e-home tam mají zase prostě agresivné obidve linky, protože ten Sven bude pravděpodobně už core, protože je tam ta vyspa, že jo? Takže ten Sven už nebude na support, jako byl minulou hru, ale bude jenom core offlinka, si myslím. Pravděpodobně s tím kotlom, na vrchu bude teda vyspa s nějakým tím carryčkom jedným. Jo, takže to už je safe linka sama o sebe, ještě můžu teoreticky tu vyspu s něčím dať na mid, ale to proti Tinnymu asi úplně nechcu. Tak jeden Tiny může být, že jo, no, uvidíme jako půjdu linky, ale ten Tiny pravděpodobně bude mít. Takže uvidíme, či tam Ihom ještě zoberu, potřebuju tam jedno keričko, můžu zobrať kudně Giro. Jako oni můžu zobrať kudně Giro, ale Giro jako není moc, jako je dobrá proti tomu Nature's Prophetovi, jo, ale nič velké a nakonec tam bude Magnus. Oni vědí, že potřebuju, že prostě těch keriček tam je dost, čo můžu ještě dať v tej vyspe. Takisto ten Sven může být to carry, jo, my tu můžeme na takovou toho hardcore heavy Svena, který tam přijde a rozseká to s tou vyspou, tyhle natriány všecko, jo, takže Aj to je možnosť. A k tomu ešte bude Magnus, takže ten Sven bude mať ešte bonusový damage z Empoweru. Hej, ten Sven to tam rozseká jak nikto, boys. Ten Sven, si predstaví, čo tam príde? On bude mať štvorkový cleave a štvorkový Empower na sebe, hodí jeden hit do creepa. A Lich normálne, ty Lichovi sa rozpadnú kosti, ako je, to bude proste actually huge a Ihom už majú vymyslený plán a ich last pick bude Legion Commander. OK. Takže to bude buď Legion na midě proti Tinnymu, alebo tam dají Magnusa na mid. A bude teda tým pánom na vrchu bude možno Sven vyspa a dole bude teda Kotl Legion teoreticky, alebo Kotl Magnus. Takže jeho mají velmi zaujímavé linky, by som povedal, a tuto hru budete muset robiť klipy ještě viac jako tu minulou tuto hru. Vidíte, čo tam všetko je? Chain Frosty, čo tam prídu, zima, jo, ty body bloky, stromčekmi, jo, ty reverse polarity jak svinia. A relocaty, jo, veľké clue, kryty od Svena, veľké kotlové ultimáty, všetko musíte naklipovať. Všetko musíte naklipovať, jasný? Viac nechcem. Teraz ale Gambit majú ešte last pick. Budú potrebovať pravdepodobne by som povedal, že ten Tiny bude na support.
A budu chcet ještě jednu offlinku nějakou, nějakou prostě agresivnou, nějakého kentaura kludně, prostě nějaké, nějaký stun, nějaký engage maybe. Tide je zabanovaný, takže to úplně nechcu. Timpersou možno, nevím. Razor nakonec, okej, okay, okej. Okay. Že Razor bude ten jich poslaný last pick, to bude pravděpodobně teda Afoninjou Razor na midě, je to tak? Tak to už bude, to bude mid Razor proti buď Legionovi, alebo Magnusovi, čo je prostě lepší matchup. Určitě pre Razora, jakoby, určitě pre Razora. Anti-mage teda bude dole, to je podobně s tím Lichom, bude mu tam pomáhat ten Lich s tím Frostdarmorem, to by mal co držet. Bude tam mať celkem heavy linku, povedzme, proti němu, bude tam pravděpodobně ten Magnus s Kotlom. Ale myslím, že ten anti-mage by mal být celkou OK, no a na vrchu bude asi Tiny, position for immersion. No a k tomu bude offlane Nature's Prophet, který bude moc portit šadě. Uvidíme, ťažko odhadnout podle toho piku. Spravte si názor, jaký chcete. Petnite na toho, koho vy chcete. Vy veríte, že by to mohl vyhrať. Momentálne v tejto BO5 finále, ale vyhráva i Home 1-0. A majú tam nejaké heavy kombičko teraz. A ja sa teším na to, ako uvidím Kerry Svena. Once again. Takže môj bet momentálne. Môj bet pôjde na e-home. Môj bet pôjde na e-home. Takže vám ešte v rýchlosti prezradí, kto, koľko ľudí stavilo na aký tým, ešte tam máte nejaký ten malinký čas na to, aby ste stavili. A 8 ľudí stavilo na e-home, 8 ľudí na Gambit, takže to máme kompletne vyrovnané momentálne. Nádhera, nádhera. A musíme ešte dať teda tú music dole, ako som vám slúbil, aby to bolo úplne heavy. A môžeme ísť bomby. Ideme na druhú hru Grand Finale, Bukurešť Mineru. Tými už nám tam píšu nejaké tie good luck, have fun na začiatok, nejaké tie good vibes. Razor bude teraz začínať na mide, ako sme predpokladali. Nature's Prophet bude začínať s Blightstone, tak je celkom agresívny auto-attack build. A dole máme prvý smoke od Home, tí tam chcú možno vychytať nejakého nič netušiaceho supporta. A nakoniec tam tá vyspa dostane tu Bardu hneď preč, pretože tam čakal vo veľmi dobrej pozícii FNG. Vypadám, už tam prichádzajú aj nejaké tie agresívne typy. Tak sa tu teraz prechádza momentálne na mide, ale uvidíme, ktorú linku obsadí zatiaľ. Vyzerá, že Magnus bude teda normálne offlane. A s Kotlom, a ako som aj predpokladal, vyspa bude dole teraz so Svenom ako klasická dvojica a na mide teda nakoniec bude Legion Commander. Bude celku zaujímavý midmatchup, aj keď si myslím, že tam obidva môžu farmiť. Mal by mať ale výhodu na začiatku ten Legion, pretože je to predsa len Melix už 64 damage a Quelling Blade, takže by mal určite prelazitovať aspoň pídli toho Razora, ale ten bude mať predsa len Link, ktorý mu bude môcť skradnúť ten damage, takže je to zaujímavé, uvidíme. Vidíme, ako to nakoniec prosne dole a budeme mať ale bitku o prvú bounty runu, Tin je tam síce zastunovaný, ale e-home nakoniec získavajú prvé 3 bounty runy, pretože tá vyspa im to tam ukradla rovno spred tváre. Tak sa zobral aspoň jedinú vrchnú runu pre Team Gambit. No a tým pádom anti-mage teda bude začínať dole proti tomu Svenovi s vyspou, čo mu asi vyhovuje, pretože tam začínajú gambit dokonca s trojlinkou, aby fakt securely tomu anti-mageovi tú early farmu. A takisto tam majú celku veľký kill potenciál. Minimálne damage proste, keďže ten Tiny tam proste vie rozdať na level 1 hrozne moc damage. Takisto ten Frost Shield od Licha nemôžno teda fakt podceňovať. A tá vyspa si tam bude musieť aj pozor. Je to ale napušované hrozne moc, takže veľké tá Nature's Prophet bude začínať na vrchu. S mocou tých trientov by to tam mohol teoreticky vylázitovať po toho väžu, ale dostane tam odpadla celkom heavy väžu, do toho dostane aj Magnus Nuke a vyzerá, že ich ho tam nechcú nechať na pokoji, momentálne tam začali autoatakovať po toho väžu, on tam pokoje ďalšie dva trienty, snaží sa s nimi čo najviac damage rozdať Kotlovi, ale myslím, že to vlna by ho mala zabiť a Kotl získava first blood. Tie trienty nestačili na to, aby zabili toho Kotla, ten Kotl sa tam v pohode odíde preč a jeho first blood pomocou toho už bude mať ready dokonca botu, nechať sa denajnúť od creepov, čo? To sa nechal ešte Denai neutrálmi nádherne zahrané, príde tam s full manou, s botičkou pekne a s ďalšou sentrinou. Bude ready to go. Prvý kill teda pôjde pre e-home a vidíte dole tu vyspu, tá už bude musieť teraz popovať salvu, vyhiluje takisto seba, vyhiluje takisto aj Svena úplne do fullu. Ale Tiny je tu ready, on by chcel aspoň nejaký ten level 2, predsa len teraz nemá ani 3 grab ready, takže tam nemôže úplne moc prešerovať, mohol by to tam ísť fackovať, ale to nie je úplne vončo. Na mide zatiaľ ale vyhráva ten Razor jednoznačne, 6-5 pre Afoninju, maxuje Static Link, takže tam vidieť, že Legion tam silno struggluje na tej linke, má tam 5 creepov sám o sebe, ale
Vidíme, ako to bude, keď budú mať obidvaja levely, predsa len ak tam príde a Obramovník odseště na väčší level, tak on môže hlavne farmy pomocou toho. Ihom ale kontroluje minimálne tú vrchnú linku, by som povedal, dobre, tam Nature's Prophet môže momentálne len tancovať, to je... Nie, skúsi tam dávať... On si tam ako dáva úplne free lazity, že jo, žiadny veľký prečet tam na ňom není, teraz ale dostáva už poklubonu. A je to dosť napušované, že on si tam fakt musí dať pozor. Myslím, že je mal skillnutý už teleport a má ho aj ready, takže teoreticky by mohol pomôcť na tej spodnej linke, ale tam si to proste Ihom držia pod vežou. Tam nie je úplne moc čo, Nature's Prophet zatiaľ... Prvý v creepoch, viac menej ten Magnus ho teraz akurát predbehne, ale čím pôjdu tie levely ďalej a čím tam bude ten Empower viac nasekovaný, možno práve ale bude tu Shockwave uskillovať viac, pretože tam má toho potla. Ale anyway, Ihom určite kontrolujú túto vrchnú linku. Nature's Prophet je vyučený dokonca pulovať teraz momentálne a dole by sme mohli mať nejaký ten fight, pretože tam už majú Gambiti dvojku, minimálne teda FNG už má dvojku, Immersion ešte ne, ale za jedného creepa už bude mať takisto dvojku. A vyspa sa blíži pomaly, ale isto k botle, ono keby sa aj podarilo Gambitom zabiť tú vyspu teraz ešte pred tou botlou, aby to mohlo byť huge, že by mohla stratiť hrozne moc goldov, ktoré na načiatku tak moc potrebuje a oni vyzerajú, že by chceli engageovať. Víme, či sa rozhodnú ísť na Svena, ale oni sa rozhodli samozrejme na tú vyspu, lenže Sven tam stále čaká a ona sa bude môcť teternúť na neho. Lich môže byť v problémoch, bude si musieť popnúť minimálne ten Frost Armor a rozhodli sa, že pôjdu na tú vyspu, ale tá proste teterne preč na Svena a je v pohodičke. Ihom dole kontrolujú úplne nádherne ten priebeh tej linky, tam síce anti-mage farmy, ale oni tam budú dokonca Ihom agresívni 2v3. Vôbec ich to netrápi, že sú tam proti trojici hrdinov. Takže Immersion nemá ešte 3 grab, takže tam viac menej nemá čo spraviť. Má tam jednotkový Avalanche a FNG už bude mať Frost Shield. Tá vyspa môže byť celku v problémoch, ale... že Svenovi to absolútne nevadí, momentálne dostal trojicu, ešte si nedal žiadny spell, prichádza tam aj ten... Avalanche jednotkový a Daxak tam dokonca blinkol a mohol by teoreticky zabiť, ak je tam ten Fairy Fire, ktorý skúsil vyspa popnúť, aby zachránila svojho Svena, ale Ego padne a tým pádom jeden kill pôjde aj na stranu Gambit, ale na vrchu by to mohol pomstiť Magnus, ten nemá ešte tú dvojkovú Shockwave ready. No a nakoniec ten Nature's Prophet si teda popne salvičku a bude v pohode. Farmy ďalej, teda to, že tam fakt bude masové tú Shockwave, pretože predsa len s tým kotlom majú úplne heavy nuke damage, pozrite sa na tie dva nuky. Toho kotla, to Nature's Prophet to viac menej dostal na nulu, ten musí portiť domov, pretože za chvíľku by tam dostal ďalšiu vlnu do hlavy. Kúpi si port naspäť pravdepodobne a hneď bude portiť naspäť na tú linku. Tam už ale tie jeho proste trienty sú úplne potrava, jednak pre toho kotla a jednak pre Magnusa, ktorí si tam iba spamujú viac menej spely a získavajú free creepy. Ale by sme mohli mať ale nejaký engage, tam Immersion je problém, o Higo rozbehol, ale bude musieť backovať, pretože tam už je Frost Shield na Daxákovi a Daxák ale pôjde naspäť, aby si pofarmil nejaké tie creepy, jak vidíte, tak Gambiti, všetky tie tri kóry, farmy je lepšie okrem toho Magnusa, ktorý tam má ešte tie tri enty navyše. Inak ale tu budeme mať 5-kové bumpyrony, za 3 sekundy Immersion by mal získať jednu, takisto by Gambiti mali získať tú druhú, ale druhé dve pôjdu pre tým Ehome, co tam ešte pekne aj stakol. Kotol, takže si to tam bude moc pomaly, ale isto farmy už má level 3, takže dvojková čakra, takže pádom ten Illuminate už môže fakt spamovať. No Sven zatiaľ ale celku pôjde farmy. Sice farmy horšie ako ten anti-mage, ale stále si myslím, že to je hrdina. Sven mu to úplne toto nevadí, Frost Shield teraz popnutý na Daxáka, Sven už je zmierený s tým, že žiadnu manu mať nebude. Popuje Warcry. A bude to chcieť do nich dotočiť. Ja si myslím, že by tam bol veľký, keby tam išiel ten Cleave poriadne, ale zatiaľ ten Cleave neskilluje a snaží sa namaxovať ten Stormhammer. On predsa len, keď mu tam príde ten kotol, tak ten Stormhammer bude mať väčšiu value, of course. A bude tomu Frost Shieldu samotnému možno ten Cleave. Na začiatku by nebol zase tak úplne impactful a teraz sú tam trahé rangeáci a Ego si to fakt chce vylazitovať, ale Immersion mu to tam stále chce denajnúť. Boj o creepa nakoniec, vyhráva Daxák. To bolo close. A druhý vyhráva takisto Daxák, 2 denáje in your face, Ego. In your face. A Foninja na mine pokračuje, raz menej v tradovaní farmy. Tam mal takisto aj Legion a takisto aj ten Razor. Proste si farmia, spamujú svoje nuky. Kupujú raz za čas nejaký ten regen a nič veľké sa tam viac menej stať nemôže. FNG sa tam teraz prešiel, hodil tam nejaké tie vardičky, dokonca aj Sentrinu, aby... Máme náhodou, tam prišla nejaká obská, aby si mohli free odvardiť tiny, je tu ready s desiatkou stickou dole. Ja možno chcú nejaký ten engage, už má všetky tri spely, Daxák tam teraz blinkuje agresívne do Svena, Sven ale má ešte podporu od tej vyspy, ale ja som chcel povedať, že Nature's Prophet a to ultimátka by mohla v tom fighte actually zabiť tom Svena skôr, než tá vyspa osíne vyhýlovať, ja som to ani nestihol ani povedať. Nature's Prophet tam hodil tú ultimátku úplne v nádhernom čase.
Od toho tam puše Trienty a to by mala byť tier 1 väčšia pre Gambit. Nádherné využitie toho Nature's Propheta v early game. Tá porti naspäť sám Legion. Dáva tam sice mega veľa damage ako, a stihol dokonca dať duel ešte tomu Nature's Prophetovi, ale ten dostal Frost Shield a Frost Shield ho zachráni. Prišiel tam dokonca ešte aj vyspa, aby zachránila Legion, ale Nature's Prophet stále žije. Otočil sa, aby hodil ešte jeden auto a tak vyspa tým pádom padá. Ale Legion je ešte stále na hante, tak sa ak si tam takisto bude musel aj pozerať Legionka, tak teraz tam behá proti štyrom hrdinom absolútne no matter what a FNG odportí, nakoniec tam nebol žiadny Lucky Proc ešte nakoniec. A tým pádom ich to stalo iba Nature's Prophet a získali tam dole ale na začiatku 3 killy k tomu vežičku, takže myslím, že Gambiti môže byť viac než spokojný. Razor preportil navrh, aby tam predsa ten Sven nemal úplne nejaký free time. Bere mu nejaký ten damage, má dokonca trojkový static link a trojkový unstable current, takže je celku zaujímavý build od Afoninjo. A ten milička budú určite safrovať Magnus a sama veľmi dobre túto hru, je predsa len prvý v creepoch, má 53 creepov aj vďaka tým prientom, teda 16 denájov. No v 8 minúte to je pre Magnusa úplne huge actually. Má mana boty hotové, chyba mu liter do díky a tá díka im bude môcť pomôcť, má dokonca ready reverse polaritu, ktorú by určite chcel už použiť prvýkrát v tejto hre. Že Immersion je tu z druhej strany v smoku spoločne s FNG-im. Vyzerajú, že sa presúvajú na top k Afoninjovi. Ale mohli by tu po ceste dostať nejaké to RP na cestu. Tu sú ešte trojica E-Home pri šrajne ready. By tam keď tak niečo skúsili. Legion pokračuje o farme, má nejakú stredku dostávanú. Vyzerá, že bude chceť armletku ako ďalšiu. Ten Frost Shield bude úplne neskutočný. Save od toho duelu práve, pretože cez ten štvorkový Frost Shield neskôr mu nebude cez ten duel dávať viac menej žiadny damage, nádherný Immersionov Avalanche na dvoch hrdinov zahodil dokonca kotla. Do toho prišlo Wrath of Nature a jeden autoatak od Immersiona. Tak jak to začal, tak to aj ukončil. Bere si stromek a pôjde smerom na mid. Gambit 5. kill. Je tu 9. minútu, máme tu 1 minútu do ďalších Bounty Rune a celko zaujímavé, že ten Legion chce ísť najprv Armlet a nechce ísť rovno tú Deku alebo Shadowblade, aby mohli fakt rýchlo vždycky hľadať nejaké tie engage. Tam teraz nejakú tú botlu prázdnu, ale prosím ne. Dobre, že už je tam plná tá botla. Fabian má ale fakt štvorkový ten nuke, takže idú fakt heavy na tie nuky. My majú jednak štvorkový Overwhelming Odds, štvorkový Shockwave a keď sa pozrieme na kotla, tak ten máš trojkový Illuminate už a takisto Spirit z dvojkoj, takže ten magic damage je od E-Home úplne neskutočný a teraz si to pocíti a Foninja, ktorý dostane dokonca aj reverse polaritu, zatiaľ ešte stále žije, ale dostáva duelík, ten Frost Shield ho nezachrání momentálne, Fabian nakoniec získava auto a ten last hit na ňo. A Foninja padá, 320 goldov pôjde pre Magnusa a ten sa dostáva veľmi blízko k tým tomu blinku, je mu actually chýba 300 goldov na to, FNG chce zobrať Bounty Runu a nakoniec sa mu to podarilo, ale bude ho to stáť život. Fabian získava ďalší kill a chce ešte aj Tinio, ktorý je level 5 a bez many dostáva slovy od tých spiritov a Fabian nezastavuje, dáva ďalšiu shockwave a chce ešte ďalší triple kill, tam ale portí Trien a Nature's Prophet. Aby to zachránil, dostáva Vladimíra pre svoj tým, aby si jednak tí Trienti mali trošičku väčší potenciál na to pušovanie, no a Aura Gaming pokračuje od E-Home, ale tu ste videli tu power, ten ich burst, ktorý sa ani pomocou toho armoru nepodarilo zachrániť na vrchole porti na pomoc FNG mu práve Afoninja, ktorý teraz bere Magnusovi veľmi veľa damage, on tam nemá už ready skewer, pretože ho používal agresívne a tým pádom to veľmi dobrý kill od týmu Gambit, teraz tam prišiel pekný chainfrost, ktorý sa odráža nádherne medzi dvomi a tým pádom tá Colt ultimátka to síce zdrží, ale aj tak tam padá nielen Legion, ale aj ten Magnus, takže ďalšie veľmi krásne killy od Gambit. A medzi tým stále Anti-Mage Farmy, ten už má dostávanú tredu 2 v Raid Bandy, už bude mať viac menej každú chvíľku dostávané aj to Battle Fury, už mu nám chýba ale nejaká tá perska. Nebude úplne žiadny veľký problém. Na vrchu ale Prophet dostával teda aj tredu, aby mal nejaký ten damage output a DPS. Snažil sa pushovať ten vrch, ale tam je ready stále Magnus, aby mu to tak disruptol na tamtej štvorkový nuke, ktorý tam proste úplne neskutočne ničí. To bola trošku škoda pre E-Home, pretože oni pomocou tých Bounty Rune mohli práve získať goldy na ten Blink Dagger a mohli skúsiť nejaké RP prekvapivé, ale to nakoniec neprišlo. Ja si budú chcieť vyfarmiť tento huge stack, čo tu majú nachystaný, on predsa len s tým jednotkovým, no dobre, dvojkovým empowerom to nie je úplne ono, ale
Ale myslím, že veľa expo, hlavne pre tú vyspu a takisto aj pre toho Leechna, ktorý už je level 10, ktorý bude mať armor tu ready celú. Kocel nám ide, pokračuje v tom byť annoying. Tiny takisto už by chcel dostávať aspoň tú šestku od Tiki, ešte veľmi ďaleko. Uvidíme, kde pôjde nejaký ďalší etap. Dokonca FNG tu pekne devardol obsku. Je tam ale nájdený, dokonca mu už prichádza relocate na hlavu a FNG sa môže pravdepodobne rozlúziť so životom ešte, ale no, nakoniec tam mal teammate, ktorí mu pomáhajú a dokonca Gambiti, pozrite sa, ako rýchlo na to reagujú, pušnú midovú tier 1 väžu a ten relocate bol tým pádom úplne wastenutý. A dokonca sa teraz približujú smerom k Roshanovi, uvidíme, či tam nebudú chcieť s tým Nature's Prophetom, by to predsa len mohli celko rýchlo zabiť, ale nie, nakoniec tam dali iba smoke a budú chcieť nájsť nejaký ten sneaky engage. Immersion už si bere stromek do ruky a vyzerajú, že ten target bude práve Sveník, nič netušiaci Sven, ktorý dole s Madnesskou chce len farmiť, ale teraz mu tam príde trojica týmu Gambit pravdepodobne, ale nakoniec nie, nakoniec to backuje preč. Nakoniec to Ego odhalil viac menej, FNG je tam ready, má ready level 7, čo bude pravdepodobne buď už aspoň jednotkový Sinister Gaze, alebo a príde nejaký štvorkový Frost Shield proti tomu duelu. Čo príde prvý, kto tam bude najbližšie, teraz je Magnus, ktorý už má Díku ready, dáva Arpi, ale len na jednoho hrdinu, je to nakoniec Tiny, ktorý ani není popnutý na klif, on ho podľa mňa chcel hodiť na klif, ale to sa mu nepodarilo, Kotul ultimátka, ktorá síce drží pekne, minimálne aspoň toho Tinyho, ešte teraz tam mal dobeho už ready, aj Legion Commander, aby hodil duel, nejaký ten damage pre neho prvý, jak dopadá, je práve Immersion, je tam ale ready a Foreign Gen na tretine HPček, má ešte 20-kové styky, aby to mohlo točiť, ale prišiel tam takisto Daxa, ktorému sa podarilo zabiť vzadu vyspu s pomocou Nature's Propetano a teraz je tam osamotený medzi všetkými Legion Commander a toto je all in Gambit. Outrotately, outplayly, nádherne zahrali tento teamfight, 12. kill pre nich a Gambiti získavajú veľmi dôležitý teamfight v 13. minúte. Obrovský gold swing pre nich, majú niečo okolo 4k lead, Nature's Prophet bude pokračovať ďalej, bude mať Mekáč už pravdepodobne dostavený, alebo Crimson Guard to bude pravdepodobne ako prvý. Takisto Afonin, že prežil ten fight a už má level 12, Yashu dokončenú a vyzerá pre Gambit veľmi dobré a toto finále ešte bude napínavé, ja som vám to hovoril všetkým. Tieto dva týmy sú veľmi, veľmi vyrovnané a hrozne záleží o tom, ktorému týmu vyjde ten Early Aggression viac. Tentokrát to vychádza lepšie pre Gambit, zatiaľ. Bol tam ale to RP len na jednoho hrdinu, takže to sa Ihom akoby nepodarilo, samozrejme tam v priebehuri môže prísť nejaké huge RP na viacerých hrdinov a ten Sven to tam môže rozsekať úplne neskutočne, takže Ihom majú stále game winning potenciál úplne v pohode, aj keď budú behind, jo. Majú tam to veľké kombičko, ktoré môže prísť. Otázka je, ako moc budú Gambit ahead. Legionka stále ešte nemá tu díku a na to mi príde, že tak hrozne moc farmy. Ale ešte má len proste len tú armletu dokončenú. A od tej díky je ešte veľmi ďaleko. Na to Afonin, že má 120 creepov za Razora. 15, not bad. Na tom netvorte to je aj vidieť. Traja hrdinovia od Gambit. Trojica prvá. Svetá trojica na vrchu netvortu. Antimage má dokončené už BF-ko 15. To svojím základom, ja myslím, že je úplne spokojný teraz, ale tam prichádza relocate medzi dvoch hrdinov, tam na to sú Gambiti ale pripravení a totálne rektli ten engage Ego, ale nakoniec nemá síce vyspu, ale bude musieť fightiť aj tak bez toho. FNG padá, tým pádom dva rýchle killy pre E-Home. A toto sa im celku podarilo, stratili síce tú vyspu, ale bol to ward, zabili hlavne Razora, ktorý je top network hrdina, ktorý tam bol tak vyťahnutý. Ale medzi tým stále farmy Antimage, takže akoby zase Gambitu zase tak moc toho nestratili, oni Fenji už bude živý, predsa len teraz sa čaká na tú 16. bounty runu, na ktorú by sa mohol nabejtiť Tiny a tam ho už čaká Fabian, aby by ho tam nejak odviezol. No nakoniec budeme mať dole double damage. Na letnej linke sa už snaží Legion to nejak dopušovať, stají si goldov actually na vrchu, jak padne tá väžba, tak bude mať goldy na díku, alebo z tej spodnej minimálne, tam ide defovať radšej tú tier 3. A myslím, že už majú štvorkový empower, to je ten moment, keď aj ten Legion a takisto aj ten Sven to môžu úplne rozsekať v tom RPčku, jo. Fakt, Fabian, ak tam trafí jedno dobré RPčko, tak Gambit sa môžu fakt rozpadnúť napriek hociakému akoby
netvortu, ktorý budú mať, pretože tamto kombičko je fakt huge, ešte do toho kotla, do tej ultimátky. Si to niekomu môžu úplne full lockdownuť a s duelom viac menej. No a teraz ale chcú e-home nájsť niekoho na mide, dali si tam dokonca smoke, ale tam je na druhej strane najbližšie Immersion, ešte aj Daxak. A Immersion tam chce spoločne s FNG'im aspoň robiť nejakú tú vision, oni videli teraz to Tinyho tam. Takže Kotl si pôjde na mid aspoň po ďalší level a bude sa niečo fightiť a tam je nájdený znova v dueli Razor. Nemá tam absolútne žiadneho teammate na to, aby mu pomohli a tesne, ale nakoniec to Legion stihol. 48 damage bonus, to je celku dobrý, 17. minúte bonus na Legionovú väčšinou, ale to nevidíme úplne mega successful. Legionko, aby takto to dominovala, ale s tým Empowerom to určite ide dobre. A Foninja tým pádom padá, 28 sekúnd bude chýbať svojmu týmu, ale Gambity majú stále 5k lead viac menej, takže nič moc, to nestojí, ako som už hovoril. Anti-mage stále free farmy, blíži sa bližšie a bližšie k mante. Viete, vyzerajú, že budú chcieť tlačiť hlavne spodok, Immersion si tam teraz zničí Kribievu dole, má ešte double damage sticky ready, keby chceli náhodou fightiť. A tu by mohol byť nejaký smoke, pretože FNG má dva smoky momentálne. A takisto level 9 má ready Chainfrost, takže si tam dávajú traja smoke a budú bežať za Afoninjom na mide, ktorý portal na mid. Má ready hudku, má skoro ready celé psycho, ale to ešte nemá úplne dostávané. Na druhej strane tu máme ale smoke aj od E-Hope. Magnus chce nájsť už nejaké to Dream RP a nakoniec chcú zabiť aspoň kuriéra tam dole, ale sa snaží propäť otvoriť preč a nakoniec tam príde Kotl Učko, ktoré zruší všetky tie stromy a Nature's Prophet padne. 66 damage Legion Commander momentálne. Ťal sa ten Legion pick celku vypláca, na druhej strane tu máme ale Immersion možno trošičku v problémoch, pekne zahodil toho Svena, ale od seba prichádza tam dokonca Afoninja, aby mu možno trošičku pomohol. Immersion dostáva aspoň ten štvorkový Frost Shield, za jednu sekundu budeme mať ďalší stuník a pravdepodobne dostane ešte čakru a tým pádom každú chvíľu budeme mať ešte ďalší stun, je to tak, za dve sekundy má ďalší stuník, prišiel tam dokonca Fatebian, ktorý doráža, finally Immersion. 10. kill aj pre E-Home a tier 1 väža by mala veľmi rýchlo padať, ale zase ten Frost Shield, ktorý ju udrží veľmi, veľmi dlho nažive. Skončí dokonca celá tá madneska, ale ešte skončilo aj to účko, takže to bude pushovať veľmi pomaly, ale tá tier 1 nakoniec aj tak padne. Ospa už má aspoň level 10, takže nejaký ten XP game navyše, ale hlavne ten level 15 bude actually huge, pretože tým, s tým Svenom sa to nezdá, ale on tým pádom bude dávať, keď bude spojený so Svenom a bude mať to účko ready. Tak budú dávať všetkým ten bonus damage, jo? Takže keď tam príde fakt to veľké RP a bude mať Empower jednak Magnus a aspoň ten Legion a Legion a Sven budú mať možno ten Empower a bude mu stačiť možno aj jeho Cleave, tak oni to úplne zničia v tom fighte, takže to RP fakt môže zdevastovať Team Gambit. Otázka je, aký budú mať positioning a či sa to tam Fatebianovi podarí niekde prepchať. Pripomínam, že je to grand finále, by the way. 1-0 zatiaľ vyhrávajú E-Home. A tam ešte nechal to jedného creepa, nakoniec to tam nechal Fatebian, to úplne neodhadol, chcel tam ešte, aby sa tam spavnul ďalší Kemba. Dostihol a možno sa bál nejakého toho gangu, takže nakoniec otvrtil, nechal tam toho osamoteného Ancient Tired Thunderhide, teda som chcel povedať. Ktorý tam schoval na 16 HPčka. No a na druhej strane tu máme zase ďalšie enchanty, ktoré sú farmené Svenom. Sven s tým štvorkovým manpowerom, by the way, a s jeho štvorkovým cleavom. To je iné, to je malinký. To je iba 74% plus... To je 164% cleave, takže akoby... Ja by som bol radšej ten target, do ktorého ten Sven hituje, ako stať za ním, pretože to bude boleť o dosť viac. Nature's Prophet dostával medzi tým už Vanguard, Mekáč, čo by sa staviť urobiť, snažiť dostávať nejaký ten Crimson Guard pre jeho tým určite. FNG ten je zatiaľ zvaná War Bitch. Ihom sa rozhodli, že pôjdu sneaky zabiť Roshana. Dávajú si, budú si musieť ale dávať pozor. Tam prišlo to RPčku, ktoré chytá zase, ale iba Nature's Prophet a nič veľké tam teda nepríde, ale už tam na druhej strane Gambiti sa snažia zabiť Legiona. Legion padá, je tam pekné ultimátka na 4 hrdinov, medzi nimi sa odrážal ten Chainfrost úplne neskutočne, ešte Wrath of Nature ich tam roztrhal na kusy a CIS Dota at its finest. Gambit teraz vysvetlil Ihomu, že takto sa nejak fajtí. Again, RPčko prišlo len na jediného člena. Bolo to dobre myslené, oni tam boli, Gambiti, teoreticky na kope. Ale proste,
fakt disciplinovanie stáli od seba, on tam nemal priestor na začiatku trafiť niekoho viac, tak sa tam dokonca chce hantiť ešte Kotla v bázi teraz. Nezaujímavé absolútne, že sú tam nejaké tier 3, 4, 8 a Kotl padne. Gambiti nielen, že získali Rosha, majú Aegis na anti-mageovi, ale môžu pušovať. Pušli už tier 3 vežu dole, tam sa síce buybackol Kotl, ktorý bude chcieť dať aspoň nejakú tú vlničku, ktorá to možno trošičku zdrží. Ešte nejaký blinding light, ale to nebude stačiť, Miliraxi 22. minúte padajú. Gambiti úplne neskutočne využili ten minulý teamfight a získali za to celú spodnú stranu, no respektíve dobre, aspoň iba Miliraxi to im stačí, do toho tier 2 veža nám ide. A Crimson Guard už je dokončený na tom Nature's Prophetovi, Fatebian nemá ani RP, ešte potrebuje ďalších 50 sekúnd, ale je tam medzi všetkými Sven, ktorý to bude chceť vysekať, ale on dostáva neskutočný damage a Foninja mu ukradol ešte ďalších 61 damage, medzi tým je tam Forska, ktorá mal zachrániť Fatebiana, ale to absolútne nezachráni a teraz ho tam snažil aspoň Legion zabiť FNGO, to sa mu nakoniec síce podarilo veľmi tesne, dostal teda ďalší damage, má síce 84 damage, ale čo im to pomôže v defenzi, pretože pozrite sa, tuto je avalančnutý Sven, ktorý s tým nemá čo spraviť, tak Daxakovi ešte priletí niečo na hlavu a to bol len nejaký ten creep a bude ďalej pušovať, stále má Aegis ready, má ďalších 2000 goldov a teraz uvidíme, koho bude chce jumpnúť, actually Legion a dáme ready niečo, skúsi to aspoň vypajtiť, ale dostáva stromečky, Forsku naspäť. Snažia sa to ihom zdržať, čo to len ide, ale nemajú absolútne nádej obrániť ten ďalší Milirex a Gambiti sú na koni. 11 káli, 23. minúta, 20 kg pre nich a to neskutočne trhajú momentálne. Dve Miliraxy, alebo dva Miliraxy teda už pušnuté pre Gambit. Majú ešte stále ready Aegis ďalšie 3 minúty, takže ešte môžu kľudne ísť pušnúť ten posledný Milirax, alebo aspoň dokončíte ďalšie dva Rangeraxy, po prípade si zobrať ešte nejakú tú šrajnu, zobrať nejaký ten map control. No a step by step si to postupne celé vyhrať, on už má goldy dokonca na... Jednak si dostal Vanguard a myslím, že už mu pôjde aj... Nejde mu actually Basher, už som si myslel, že bude mať aj Basher, to by bolo 23 minúty celku huge, ale takže mu bude stačiť podľa mňa aj ten Vanguard, on jeho teammate nie sú tak tučný, že tam momentálne ani nie je úplne podstatné, čo som teraz akoby postavil. Na druhej strane ale Legion získal aspoň tier 1 väžu, nejaké tie goldy pred tým E-home, ešte im nemôžeme úplne zatracovať, pretože predsa len tam stále, pripomínam, tam majú to kombičko, nemajú síce dva Raxy. Ale majú tam Svena, ktorý to pomocou Empoweru môže rozsekať, všetko to ale stojí na Fatebianovom Magnusovi. A musí prísť nejaké veľké RP od neho. A ak tam príde, tak ten Legion s Empowerom a takisto ten Sven to môžu rozsekať. Viac tých 4 staffiek už je postavaných na odjomu strany, aby mohli keď tak fakt pomáhať nejakému tomu targetu, ktorý rozbehnú Gambiti. Kotl už má jednak po tej 4 dostávanie aj Ghost Scepter, aby tam fakt nemohol byť vypnutý, aby ho nemohol skočiť ten anti-mage, úplne ho zničí cez tú mantu, cez nejaký ten Basher, no ale vyzerá to, že Gambiti budú chcieť pušovať, majú stále ešte Aegis. Minútu 20, minúta 20 do skončenia Aegisu, porčí tam už aj Legion. Tým pádom, budúce teraz fightiť našli nakoniec anti-mage, ktorý má ale stále Aegis, popuje dokonca counterspell a backuje preč. Tým pádom prvý engage od E-home, aspoň Forsol. Gambitov back, ale ja si myslím, že ten Daxak anti-mageovi bude chcieť ešte využiť ten Aegis, má ho stále ešte minutu, takže tam môže ísť veľmi agresívne, si myslím, nemá sa úplne čoho bať. Popuje tam nejaké tie random counterspelly, či sa mu nepodarí niečo náhodou, akoby. Otočiť nejaký ten Stormbolt na neho napríklad, ten nebol úplne zlý. Svena ide už má takisto díku, inak a už sú tam tie engage, je tam Daxak medzi všetkými, ktorí ešte stále má ten Aegis, ale je to vzadu RP! No tentokrát je obrovský od Fabiana, takisto je tam Kotl ultimátka, ktorá úplne drtí Team Gambit, ale teraz tam prikáza už ten Chainfrost, ktorý sa medzi nimi odráža jak za mladá FNG The God. Ešte je tam medzi všetkými Afoninja, ktorý už síce ešte umiera, ale nakoniec tam budú musieť prísť ešte aj buybacky od Ihom, aby to vôbec udržali. To veľké RP prišlo, ale Antimage ste stále má ten Aegis, im sa podarilo síce získať aj ten tretí kill a tým pádom obránili aj tú tretiu stranu svoju, ale muselo ich to stať takýto obrovské RP do tohoto kombíčko s Kotlom. Konečne to E-home zahrali tak ako chceli, ale museli na to popnúť aj tak, jo, museli na to popnúť 3 buybacky, aby to vôbec ako vyhrali ten fight, takže tu je vidieť ako Gambiti sú ahead.
A aj napriek tomu, že tam prišlo úplne najideálnejšie RP pomaly ako mohlo v tú situáciu prísť. Tak aj tak to stálo, Gambitov viac menej iba 3 killy a nič veľké, žiadny veľký objektív zatiaľ, za 35 sekúnd sa už bude spawnovať Razor. Mohli by získať teoreticky nejakú tú tier 2 väžu, ale... Minimálne nezabili to anti-mage a to je ten najväčší kill. Ten ešte našiel teraz priestoru double damage, aby to nebolo málo. Už bude mať dokončený aj Butterfly soon. Sven postavil ako ďalší item Hyperstone, chcú robiť ešte Kiraz. Aby mali proste silnejší ten celkový teamfight a minimálne mu ten attack speed a minus armor pomôže. V tom damage outputie, aby to tam mohol fakt rozsekať. Kotl má zase zaostávaný game a ďalšieho item vyzerá, že buď chce byť Lotus Orb. No veď čo tam presne ako chce úplne dispelovať od ní. Jako Static Link tam ako môže prísť, ale ako nič úplne veľké, možno nejaký Mana Void, že by chcel ako evoidnúť, aj to je možnosť, ale... Každopádne. No aj ten dispel dosť tu najdobrý, že jo, to je samozrejme. Ihom ešte ale nie sú out teda. Pripomínam, že vyhrávajú v tomto Grand Finale zatiaľ 1-0 a toto je druhá hra. Gambiti to chcú vyrovnať, vyhrávajú v 28. minúte niečo 9k goldy, takisto XPčka. Sú skoro na nule, tie sú celku back and forth, tie sú len okolo 2000 pre Gambit. A win probability je skoro asi 90% pre Gambit, takže raz e-home pôjdu against the odds. Anti-mage dokončil už Butterfly ready, ďalšieho item vyzerá, že bude chcieť dokončiť práve ten veľký Basher. Pekne Abyssal Blades, aby tam mohol keď tak lockdownuť nejakú tú vyspu vzadu. Tá ale už má proste predsa len 1700 HPček, má ready mekáč, má nejaký ten malý Tarask, jo, má Ring of Tarask. A chce si postaviť dokonca aj Ghost Scepter. Takže nebude úplne jednoduché na to ju zabiť, dokonca má už level 15, takže ten Sven tam tým pánom bude môcť fakt zväčšiť damage. Úplne v celému týmu viac menej. No a teraz by sme tu mohli mať jeden z tých rozhodujúcich teamfightov, pretože je tu v Invize Anti-Mage, ten by mohol prekvapiť teoretický Iga. Tu ide vyfarmiť len tak casual dráčikov, Roshan sa nám bude spawnovať, no keď za 13 sekúnd bude mať random, takže ešte budeme musieť chvíľku vydržať a týmy takisto. Nič z propeca, nemôže úplne teraz dostať na nejaký ten split push, pretože sa bojí, že by ho hoci kde gangli vreca len. Nemajú úplne vision, kde sa teraz momentálne nachádzajú hráči e-home, tým pádom si farmí normálne v lesíku. Má predsa len už level 20, má dokonca sprout cooldown, celku zaujímavé, takže aby tam fakt tie sprouty mohol využiť, aby tam videli, že to využívajú fakt neskutočne tie sprouty, jednak je to dobré tým razorom, že to môžu hocikomu podržať. Skúsili, že tu nie je nejaká tá vardička, anti-mage má 21, takže už má minus 2,5 sekundy ten blink cooldown. Oznamená, že si môže dovoliť blinkovať, čo sa mu, toľko sa mu len zachce. No ale máme tu zase RP ready, máme tu zase RP ready. Empower takisto popnutý na Legionovi a Legion s 3200 HPčka mi actually teraz bude chcieť nájsť nejaký easy kill, ale nakoniec sa im to nedarí. Zničil aspoň Sentry Wardu a bude chcieť ísť tomu Roshanovi, Roshan sa spawnuje ale až za minútu. Bounty runy teraz, ktoré si Eagle zozbiera s Haste runou. Mafo Ninja získal tie spodné dve a vrchné dve zobrali e-home, takže kľúci si rozdelili 30 minútové bounty runy. Je tam na vrchu vyťahnutý celkom Sven, už ale backuje, má zase Kiraz dokončený a chce ísť ďalší item MK, bo to je veľmi dobrý choice podľa mňa, pretože na to anti-mage s Butterflyom to jednoznačne potrebuje. Tam nie je moc o čom, on potrebuje proste damage output, ale takisto ako on nemá ešte BKBčko jeden Sven. Myslím, že to BKB by bolo actually huge ako. Ale samozrejme to backup úplne nepomôže, keď ho tam buď bude sať Razor alebo niečo podobné, alebo keď dostane sprouty aj tak. Ťažko, majú tam tie forsky, aby to keď tak ako nejak kontrolovali e-home, ale budú to mať určite ťažké. Obidva týmy teraz čakajú neviac menej na nejakú chybu supera, máme tu 31. minútu, hra sa nám celku ukludnila na to, ako akčné to doteraz bolo. Je to taká tá klasická čakačka na Roša. Trient to tam ale teraz už spavnul, Roshan je spavnutý a tým pádom Gambiti o tom vedia. Ihom zatiaľ ešte netušia, majú tam nejaké tie pingy, predsa len vedia, že už ten random dávno
skončil a tým pádom tam možno príde od nich nejaký ten scan za chvíľku. No a tak sa už pracuje na tomto, prišiel tam scan od eHome, presne ako som predpokladal, ale uvidíme, či prídu dostatočne rýchlo na to, aby vôbec to Rošana mohli nejak fajtiť. Vyzerá to, že nie sú v pozícii absolútne na to, že by to dali, takže nechajú free Roša. Team Gambit. Tak sa chce tým pádom zobere Aegis a uvidíme, kto si bude chce zobrať ten cheese. Pravdepodobne to bude Afoninja, je to tak? Takže Afoninja si zobere cheese do toho ďalšieho fightu, než má ready aj Shivu, má ďalších 2300 goldov a má tam nakliknutý Solar Crest actually ako ďalší, na ktorý mu chýba necelá 500. Kotl už má aspoň ten Ghost Scepter zostávaný, má ďalších 3300 goldov a actually už má trojkový Will-O-Wisp. Takže ono, už je veľmi ťažké to nejak counterovať a nejak to sfokusovať v tom fajte. Antimage sa o to môže celko rýchlo postarať, ale ako to prídem. Antimageovi podľa mňa ide celý ten veľký basher, že jo, je to tak? Ide mu celý Abyssal Daxákovi, takže teraz tam bude mať ešte aj Lockdown navyše, ktorým teraz možno trošku chýbal. Budeme sa musieť dívať na Magnusa, zas a znova. Fate Beyond bude musieť predviesť nejakú tú čínsku krásu. Už mu tam prichádzajú Gambiti k tomu fajtu, už by tam chcel možno nájsť nejaké to RP na viacerých hrdinov, ale tam zatiaľ nie je Nature's Prophet, ktorý zatiaľ farmy čo aj druhú stranu mapy, predsa oni to môžu prešovať pomaly, majú Aegis, majú cheese, už tam portia ten Nature's Prophet, ktorého možno budú chcieť skočiť. Daxak tam ale prišiel na ten high ground, oni tam rovno do neho engageujú, Avalanche na dvoch zatiaľ. Ale vidíme, že Daxak nedostal absolútne žiadny damage to. Nepopli tam samozrejme nič veľké, ako žiadny duel tam neprišiel, iba Sven ako mi popol. Sven viac menej popol ultimátku, ktorá už ale tým pádom bude končiť, takže to je celku veľký edition, ako on má 600 damage, ktoré mu budú chýbať ako teraz. Momentálne mu to účko skončí a to je trošičku problém, to je pekný bait od Gambitov, teraz sa tam budú chcieť engage rovno na Leech, na ktorý nemá manu absolútne na nič, bude môcť popnúť ešte BKBčko a bude môcť teoreticky niekoho chytiť, ale tu máme RP na dvoch hrdinov dozadu, uvidíme kde je ten follow-up, nakoniec sa im podarilo vypnúť aspoň FNG, ale buybackuje naspäť, takže tam radí, je tam pekná koto ultimátka, takisto Blinding Light, aby ešte získal jeho mu čo najviac času, ale krásny Avalanche teraz od Immerso to tam zdržal dostatočne na to, aby tam Daxak teoreticky mohol získať nejaký ďalší kill, nakoniec ich iba odohnali odtiaľ a budú chcieť získať hlavne ten Rax. Prichádza ale Glyph od eHome a toto ešte nie je od nich koniec, tam ešte chcú fightiť ďalej. Zatiaľ sa nenabejtil, ale Ego na to, aby si vrátil nejaký stunning, dostával, ale presne ten Sprout, ktorý tam môže chodiť furt, ten Sprout má asi 3 sekundy cooldown, on ho môže v tom Sproute držať actually úplne celú dobu, pozrite sa na to, on tu stále v Sproute, ďalší Sprout, ktorý mu tam prišiel, on akurát rozdáva niečo, padne tam ešte aj Magnus a pozrite sa, jak tu stojí ten Sven, až po 4 Sproutoch dostal konečne Porsku. Dostane na cestu ešte jeden strom do hlavy a myslím, že každú chvíľku to budú musieť eHome napísať, pretože Ego popuje ultimátku, ale tam mu nebude stačiť, teraz sa bude môcť buybacknúť, ale bez ultimátky tam moc toho neurobi, prišiel tam ale pekný Chain Frost, na druhej strane by mohol umrieť Nature's Prophet, ten síce umrel, ďalší duel damage pôjde pre Leechna, ale uvidíme, ako sa im to podali, Daxak umre jedenkrát, ale ešte stále má Aegis, buybacknul tam aj Nature's Prophet, aby to už úplne dokončil, no a teraz tam príde Daxak, aby to rozhodol úplne celé, budú to chcieť ešte eHome, ale možno fajtiť, tak sa dostáva stunník, ten nestihol vrátiť. No ale už je to mega creepy dávno a myslím si, že to by mohli eHome čím skôr napísať. Ale ešte chcú dať možno nejaký ten final fight, nemajú Fate Beyond, nemajú to veľké RP, ale majú aspoň nejaký ten damage na Legion Commanderovi, ten má predsa len 110 stilnutých damage, bude musieť počkať jenom na to, kým skončí ten counterspell, aby mu niečo mohli dať, ale on nemá ani duel ready ešte 5 sekúnd. A dostal neskutočný damáž, pravdepodobne tam Daxa chce ešte hodiť nejaký ten mana void, ale mali dosť many na to, aby to prežili, takže to ani nevyhodil a Forninja to tam bude ešte nejak skautovať, Daxa to bude chcieť ukončiť, uvidíme, že eHome to nechcú proste napísať, oni chcú fightiť až do toho posledného HPčka, je to predsa len grand finále, Sven sa tam teraz rozhodol ešte to skúsiť defovať, ja už čakám, kedy dostane ďalšie sprouty a bude tam stať zase hodinu sproutov, Kotl ultimátka, ktorá chytá síce trojicu hrdinov, ale len na jeden jediný tík. Dva katapulty ready a myslím, že Gambit nebudú chcieť backovať. Oni by to mohli chcieť dokončiť, no aj keď sa pozrieme na to, tak Magnus už je ready. Je tam, stojí tam v Shadow amulete nenápadne a čaká na to jedno RP a nakoniec to eHome ešte udržali spolkou HPček, okej. Okej. Mega creepy sú tam, ale eHome veria. eHome veria, keď sa im teraz podarí zabiť minimálne aspoň toho Nature's Propheta, tak ten tam nebude, ten sa nebude môcť buybacknúť. Že ak by prišlo nejaké RP na 5 teoreticky, no,
nějaký ten kill a nějaký push midom, tak by to teoreticky kluci mohli ještě dát, ale muselo by prísť něco actually mega huge, protože když se potřebujeme na tu win probability, tak to je už 100% prostě pre gambit viac menej. XPčka jsou něčeho okolo 4000 pre gambit, goldy 18000 pre gambit. Chcú vyrovnať na túto sériu na 1-1, aby to finále bolo predsa len zaujímavé, a to chceme aj my, čo? Chceme samozrejme. Vidím, že, že vás v čete je Rectal Boss, no, to je sad story, ale bol tam nejaký juicy loot, ktorý ste mohli získať. To sa vám síce nepodarilo, ale uvidíme, či Gambitom sa podarí ukončiť túto hru, actually. Že ten Legion už má 110 bonus damage, čo asi nebude znamenať úplne nejaký extrémny bonus, on má síce s Empowerom ako by pomaly 450 damage, a ešte keď dostane bonus damage od toho Svena, z tej Aghanimovej ultimátky, keď sa do ňa spojí tá vyspa, tak oni majú fakt na papieri, majú e-home neskutočný damage, ale to by ja musel fakt prísť to RP na 5, alebo by Gambiti museli tam sa postaviť dobrovoľne 5 vedľa seba, aby to tam mohli fakt zničiť. A zatiaľ to majú oveľa lepší execution v tom, čo je to hre. Fatebeyond bohužiaľ na ňom to celé stojí. A GMPT to vyzerá, že to chcú ukončiť. Daxak už agresívne skáče práve na Legion Commandera, ten mu dáva ale duel a tým pádom to Daxaka teoreticky môže stať život, ale na mňa stále Frostshield, prichádza tam teraz RP na dvoch hrdinov. Daxak by mohol padnúť, actually 2 killy pre nich a E-Home sa ešte stále udržali v tejto hre. Apo Ninja padne takisto a ešte bude nasledovať aj Immersion, takže pozrite sa na to. Oh man, Koto za pomoci Refresh Rollbu, Double Will-O-Wisp. Udržali to ešte, 4 killy pre nich a jediný, kto neumrel, je práve ten Nature's Prophet, ktorý nemá ani buyback, takže to vyzerá, že E-Home proste chcú ísť pushovať no matter what. MKBO dostávané na tom Legionovi a tým pádom tam budú musieť prísť prvé buybacky, ale E-Home majú podľa mňa jen taký jeden jediný shot na to, aby to skúsili, aby minimálne musia forsnúť aspoň tie buybacky a zdržať to dovtedy, kým budú mať ďalšie RP. A s tým RP-im by to teoreticky mohli ešte udržať. Čínska nádej tuto vidíte, že never give up, never give up. Teraz ale je tu nádej, že s Propetom si odporti preč. Tam bola nejaký relocate akurát na to. By tam skúsil zobrať tu. Skúsil nájsť veľmi toho Propeta. A portne v pôvode naspäť. No žiadny veľký push z toho nebude, tam dole už prichádza ďalšia wavka, ktorú budú musieť skúci defovať. No a E-Home sa tým pádom nedostali ani za polovicu pomaly, dostali sa tam k tier 2, ale to je tak všetko. A buyback bol spadnutý, myslím, že len na, okej, len na Razorovi, actually. Čo je obrovské, ale každopádne tam buyback bol. Tam 7 minút cooldown buyback na Razorovi, 3 minúty a pol ešte na Nature's Prophetovi. A ešte samozrejme 2,5 minúty na Lichovi, takže ak sa E-Home mu podarí ešte jeden takýto fight, tak to fakt ako straight up môžu pušnúť midom, ako tam Kotlo môže zostať na ten defense, ten to ako pomaly ho to zabije, ako, alebo tam teoreticky môže zostať nejaký Magnus, ktorý to proste udefuje. Alebo niekto vlastne, oni tam môže vždycky byť zvyspoužívať na portičke, tak do toho fightu to im úplne nevadí. Takže páne, ten tučný anti-mage vpredu sa toho vôbec nebojí, našiel ten crucial double damage. 40. minúta sa blíži, tým pádom tam bude ešte jedna runa možno. No a získal ešte double damage a invis do toho a dole ešte ďalší double damage, keby mu náhodou bolo málo. Roshan sa ale spavnuje za 30 sekúnd, až tým pádom ten double damage už bude končiť. Takže tentokrát viem, by tomu úplne ten timing nevyšiel na jedničku, ale stále majú 11 lead v 40. minúte, zoberú si pravdepodobne všetky 4 bounty runy. Na druhej strane tu máme Legion Commandera, ktorý práve skáče Immersion, ale Immersion a jeho Fast Fingers stihol ublinkovať preč. Zachránil si tým jeho kamenú prdel. Chce urobiť actually Ethereal Blade s týnym, aby keď tak mohol zachrániť ten target v tom dueli, ideálne to je toku dobrý choice. Keď tak ako ďalší duch navyše. Je teraz čo príde pre nich, zatiaľ tam neprichádza žiadny rapír akoby od E-Home, keď sa pozrieme na ty pick-up, on Sven má ready veľké kryty, takže tento tam fakt chce ničiť. A ďalšie tam má kliknuté práve to MKBO, ale podľa mňa by už mohol postaviť aspoň to 10 sekundové BKBčko ako ten Sven teraz.
Ale on ide proste all in damage, aby to dali, on predsa len proste nemajú 3 strany, takže si úplne nemôže dovoliť tam ísť nejaké safe itemy a musí ísť teoreticky all in. Roshan už je ale spavnutý, Daxak, ktorému práve skončil ten double damage, tak ako som povedal. A ide na Roshana aj bez double damage, on to aj tak zabije veľmi rýchlo a myslím, že ihom sa tam nemajú ako dostať čas, pretože ten Roshan padne veľmi rýchlo. Tým pádom tam bude cheese pravdepodobne pre Aforinju, Daxak si zoberie pravdepodobne Aegis miesto Treddy. No a budeme tam mať ešte nejaký ten refresher. Možno práve pre Liča, ktorý si tam bude hodiť nejaký ten double chain frost, tomu určite vadiť nebude, je to tak, zobere si ho. Smoke hneď za tým a vyzerá, že Gambiti teraz to už chcú ísť ukončiť. Už chcú proste ukončiť to trápenie týmu E-Home, ktorí sa snažia z všetkých síl to ešte udefovať, ale Fate Beyond zas a znova bude musieť nájsť RP. RP Snow by som povedal. No, dole už prichádza Imerden, takisto Daxa, ktorý to začína. Ego popuje ultimátku, tým pádom jeho tým okolo neho je dosť boostnutý. Imerden sa snaží beknúť ale preč a vyzerá to, že Gambiti zase nabejtili Svenovú ultimátku. Počkajú, kým skončí Svenová ultimátka. A pôjdu pušovať znova. To je nádherne zahrané od Gambit. Plne krásne to nabejtili. In and out. Nádhera. Gambiti ale teraz už prichádzajú, Godstrand už skončil a dole bude chcieť Legion nájsť práve Immersion a Immersion dostáva síce stuny, ale nebolo tam nič, Daxak portí medzi všetkých, vidíme čomu kľúci môžu dať, prišiel tam nádherný Avalanche, Fate Beyond sa snaží niekoho nájsť kotlu ultimátka, ktoré tam chytá dva targety, tie dostali dokonca aj RP, ale na druhej strane ešte chytený medzi všetkými Daxak, ten tam ale podľa mňa dosť roztekával, nakoniec aj Eagle tam dáva celku dosť damage, ale tie Ghostke, ktoré tam držia a nebude stačiť ani ten Will-O-Wisp ďalší, ktorý tam príde. Gambiti by to mali už ukončiť, ale pre nás tam prichádza ešte Eagle, ktorý nakoniec ešte zabil dokonca Liča, ale trón už padá a Gambit vyrovnávajú sériu na 1-1. Dobrá hra, musím uznať. Neže ne, ukážem vám tu samozrejme scoreboard, aby ste videli, jak to celé dopadlo a my máme teda vyrovnanú sériu na 1-1. Ladies and gentlemen. Pajde, vás tu všetkých vítam, je vás tu skoro 125, takže... Co, veľké číslo? Ďakujem pekne. Dúfam, že sa vám ten cast páči, actually. A dúfam, že si užívate to finále tak ako ja.